mám silné ľavicové sociálne cítenie. Preto pre mňa je 1. máj predovšetkým sviatok práce. Aj na úctu alebo na prejavenie úcty k ľuďom, ktorí robia počas sviatku, počas nocí. Dnes večer chcem odpracovať nočnú smenu, ako som to urobil aj pred niekoľkými rokmi, aby sme zdali rešpekt ľuďom, ktorí musia nastúpiť niekedy o 10. večer, možno už aj o 6. večer, lebo chodia na 12 a táto práca je mimoriadne náročná. Chcem však zdôrazniť, že do určitej miery máme šťastie, pretože máme historicky najnižšiu nezamestnanosť. Pohybuje sa iba okolo 3,5–4%. Pán starosta, nám na Slovensku chýba 130 000 ľudí. Máme 130 000 voľných pracovných miest. A my sa musíme obzerať a pýtať sa, kde zoberieme týchto ľudí, pretože máme na Slovensku problém, pokiaľ ide o počet novonarodených detí, tak sa musíme obrácať aj na zahraničie, aby naše podniky mali dostatok pracovnej sily. Takže poďme zajtra si pripomenúť 1. máj predovšetkým ako sviatok práce. A poďakujme všetkým ľuďom na Slovensku, ktorí vykonávajú prácu, bez ktorej by táto krajina nemohla existovať.